Iba ty si môžeš vybrať, na ktorej strane budeš stáť v tejto veľkej a tichej vojne. Práve teraz, aj keď len sleduješ toto video, zúri okolo teba bitka, neviditeľná, neúprosná, nie mečmi, nie zbraňami, ale s večnosťou v stávke. Toto nie je rozprávka. Je to tvrdá, neúprosná vojna. O tvoju dušu. Väčšina ľudí prechádza životom v nevedomosti. Nazývajú to úzkosť, stres. Obviňujú prácu, tlak, únavu. Ale hlboko vnútri si to už cítil. Ťah medzi dvoma silami. Svetlom a temnotou. Pravdou a klamstvom. Večnou láskou a sebeckou túžbou. A tu je pravda, ktorú sa väčšina bojí vysloviť. Neutralita neexistuje. Nie v tejto vojne. Každá myšlienka, každé rozhodnutie, každý úder srdca ťa ťahá na jednu alebo druhú stranu. Dnes ti ukážem to, čo si doteraz nevidel. Vojnu za tvojimi starosťami. Večný význam tvojich každodenných bojov. A to, ako tvoje ďalšie rozhodnutie môže zmeniť tvoju večnosť. Neviditeľná vojna. Každé ráno, keď slnko vychádza, vojna pokračuje. Staršia ako hviezdy. Hlbšia ako oceány. Nie je to vojna o územie alebo moc, ale o dušu, ktorá bije v tvojej hrudi. Táto vojna nikdy nespí. Skrýva sa za obrazovkou, za zoznamom úloh, za nabitým kalendárom. Ukrytá je v túžbe po úspechu, v hlade po luxuse, v potrebe dokázať svetu, že máš hodnotu. Ale písmo nám dvíha oponu. List Efezanom, kapitola 6, verš 12 hovorí jasne: Veď náš boj nie je proti telu a krvi, ale proti kniežatstvám, mocnostiam, vládcov temnoty tohto sveta, duchom zla v nebeských sférach. To nie je metafora. To je tvoja realita. Každý deň kráčaš po bojisku. Tvoje srdce, tvoja myseľ, tvoja duša sú stredobodom boja. Už si to cítil? Ten zvláštny tlak na duchu, úzkosť, čo prichádza z ničoho nič? Hnev, čo vybuchne bez dôvodu? Závisť, čo sa vkradne, keď niekto iný má úsmev a slnko? To nie je náhoda. To je vojna. Stratégia nepriateľa. Boh ti vo svojej láske dáva slobodu. Nikdy ťa nenúti milovať, lebo pravá láska nevládne. Pozýva. Ale nepriateľ? On šepká cez hluk. Zahaľuje lož do zlata. Nazýva chamtivosť úspechom a sebeckosť silou. Hovorí ti, že peniaze ťa uzdravia, že luxus ťa doplní, že viac konečne spraví z teba niekoho. Ale Ježiš sa pýta v Evanjeliu podľa Marka kapitola 8, verš 36. Veď čo osoží človeku, ak získa celý svet, ale svoju dušu stratí? A táto otázka znie cez celú večnosť. Iný druh sily Božia láska nesľubuje ľahkú cestu. Sľubuje pravdu. Sľubuje pokoj, ktorý presahuje chápanie. Poklad, ktorý hrdza nezožerie, zlodeji neukradnú a smrť neoddelí. Job to vedel. Zobratému bolo všetko. Majetok, zdravie, rodina a predsa stál pevne. Lebo jeho nádej nespočívala v bohatstve, ale v Bohu, ktorý ostáva. Ježiš varoval v Evanjeliu podľa Matúša kapitola 6, verš 24. Nik nemôže slúžiť dvom pánom. Nemôžete slúžiť Bohu aj mamone. To nie je duchovná rada. To je bojový manuál pre túto neviditeľnú vojnu. A čo ty? Pozri sa na svoj život. Aké boje dnes zvádzaš? Možno sú duchovné a nie len praktické. Pohlcuje ťa strach z peňazí? Meriaš svoj úspech luxusom? Zastav sa. Nadýchni sa. Uvidíš to. Toto je vojna. Každý skutok lásky, každé odpustenie, každé rozhodnutie odmietnúť pýchu a chamtivosť je víťazstvom. A teraz chcem počuť teba. Jedným slovom, akú silu ti Boh dal, aby si obstál v tejto neviditeľnej vojne? Napíš ju do komentára. Možno práve tvoje slovo niekomu inému dnes zachráni dušu. Výber tvojho veliteľa. V každej bitke je výber správneho veliteľa rozhodujúci. Múdry generál raz povedal, že víťazstvo armády nezávisí od jej početnosti, ale od múdrosti a odvahy toho, kto ju vedie. V tomto duchovnom konflikte tvoj veliteľ nie je len nejaká symbolická postava. Je to ten, kto formuje tvoj osud, určuje tvoje priority a napokon ťa vedie buď k večnému víťazstvu,
alebo k zničujúcej porážke. Biblia hovorí úplne jasne: v tomto boji o tvoju dušu sú len dvaja vodcovia. Boh, stvoriteľ a vykupiteľ, a Satan, podvodník a ničiteľ. Od samého začiatku sa tento konflikt začal ako vzbúra v nebi. Zjavenie 12, 7 až 9 opisuje dých vyrážajúcu scénu. A povstal boj na nebi. Michael a jeho anjeli bojovali proti drakovi. A drak a jeho anjeli bojovali, ale nezvíťazili. A ich miesto sa viac nenašlo v nebi. Satan vo svojej pýche a túžbe pomoci sa pokúsil uzurpovať Boží trón, túžiac presmerovať uctievanie od Stvoriteľa na seba. Tento boj, kedysi obmedzený na nebeské sféry, dnes zasahuje naše životy, naše každodenné rozhodnutia a samotnú podstatu ľudskej existencie. Boh vo svojej nekonečnej láske nikoho nenúti k vernosti. Pozýva ťa trpezlivo a nežne, aby si ho nasledoval. Svoju lásku dokazuje nie prísľubmi prchavého luxusu alebo dočasného bohatstva, ale tým, že sám seba dal, Ježiša Krista. Jeho syn opustil slávu neba. Vzdal sa nepredstaviteľného bohatstva a nádhernosti, aby žil medzi nami. Trpel, zomrel a vstal z mŕtvych. A tým otvoril cestu spásy pre každú ochotnú dušu. Toto je najvyšší prejav lásky. Nie lásky, ktorá manipuluje, ale lásky, ktorá oslobodzuje. Naopak, Satan používa úplne iné taktiky. Zvodne ponúka vízie veľkoleposti, prísľuby rýchleho zbohatnutia, nezaslúženého majetku a života preplneného luxusom. Predkladá ľuďom ilúziu, že šťastie sa dá kúpiť, že hodnota človeka sa meria bohatstvom a že bezpečie spočíva v hromadení vecí. Ale pod žiarivým povrchom sa skrýva pasca. Príslovia 11:28 varujú: ten, kto dúfa v svoje bohatstvo, padne, ale spravodlivý sa zazelená ako list. Satan ponúka svet, ale v transakcii si vezme tvoju dušu. Zvoliť si Boha za svojho veliteľa neznamená vyhnúť sa problémom, ale zakotviť sa v večnej pravde. Pod jeho vedením získava tvoj život zmysel, ktorý presahuje plitké honby za peniazmi či prázdnym okázalým životom. Začneš vnímať bohatstvo nie ako cieľ, ale ako prostriedok k požehnaniu iných. Uvedomíš si, že skutočné bohatstvo spočíva v láske, vernosti a pokoji, ktorý môže dať len Boh. Nepromysľuje ti pozemskú okazalosť, ale ponúka niečo omnoho cenejšie, svoju prítomnosť, vedenie a uistenie o večnom víťazstve. Jozua to pochopil veľmi dobre, keď pred ľudom Izraela postavil jasnú voľbu. V Jozue 24:15 vyhlásil: ale ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. Neváhal, ani neponúkal neurčité povzbudenia. Urobil odvážne verejné rozhodnutie nasledovať Boha, bez ohľadu na cenu. Dnes stojíš pred tou istou voľbou. Koho si zvolíš za svojho veliteľa v tomto duchovnom boji? Nasledovanie Boha si vyžaduje každodenné odovzdanie. Znamená to dôverovať mu viac ako nestálym prísľubom peňazí či klamlivému pohodliu luxusu. Znamená to žiť podľa jeho zásad, aj keď sú proti kultúre alebo nepraktické. No táto cesta vedie k slobode. Slobode od neustáleho strachu, od reťazí sebeckých túžob a predovšetkým slobode zakotvenej v Božej večnej láske. Predstav si ten pokoj, ktorý prichádza, keď žiješ pod Božím vedením. Predstav si život, kde tvoje rozhodnutia vedie múdrosť, nie strach, kde tvoja hodnota nespočíva v bohatstve, ale v Božej láske. Premýšľaj, ako by sa tvoje vzťahy, tvoj cieľ a tvoja budúcnosť zmenili pod vedením veliteľa, ktorý ťa vidí za hranice tvojich zlyhaní, za hranice tvojich obáv. A ponúka ti nie prchavý luxus, ale večný život. Ak túžiš ďalej rásť v pravde, upevniť sa v poznaní Božej lásky a žiť víťazný život, nezabudni sa prihlásiť na odber tohto kanálu. Tu spolu objavujeme hlboké pravdy Božieho slova. Pravdy, ktoré ťa posilnia v duchovnom boji. Nenechaj si ujsť možnosť každodenne sa vystrojiť pre túto bitku. Prihlás sa a staň sa súčasťou komunity, ktorá kráča vo svetle Božieho slova. Výzbroj pre boj.
V každom boji nech je vojak akokoľvek zručný a veliteľ akokoľvek múdry, ochrana je nevyhnutná. Žiaden bojovník nevstúpi na bojisko bez výzbroje. Bez nej môže byť prvý úder osudný. V tomto duchovnom konflikte ťa Boh vo svojej nekonečnej láske a milosrdenstve nenechal vystaveného nepriateľovým útokom. Dal ti všetko, čo potrebuješ, aby si obstál. Nielen prežil, ale napredoval s dôverou, chránený jeho božskou silou. Efezanom 6:13 až 17 podrobne opisuje duchovnú výzbroj. Pavol, inšpirovaný Duchom Svätým, opisuje každý prvok do detailu, dokonale navrhnutý pre tvoju obranu. Preto vezmite na seba celú výzbroj Božiu, aby ste mohli odolať v deň zlý a všetko vykonajúc stáť. Pavol nehovorí, ak príde deň zlý. On hovorí keď. Bitka nie je možnosť a je istota, ale takisto aj víťazstvo pre tých, ktorí sú plne vyzbrojení. Najprv prichádza opasok pravdy. V svete zaplavenom klamstvami a podvodom, kde sľuby bohatstva a luxusu zvádzajú nespočetné duše, od Boha, pravda je tvojim základom. Bez nej si zraniteľný voči každému falošnému prísľubu, ktorý ti nepriateľ našepkáva. Pravda udržuje tvoj pohľad čistý. Pripomína ti, že nejaké peniaze ani prepich nenahradia večné bohatstvo, ktoré sa nachádza v Božom kráľovstve. Nasleduje pancier spravodlivosti. Táto súčasť výzbroje chráni tvoje srdce, sídlo tvojich emócií a túžob. Chráni ťa pred jemnými klamstvami, ktoré tvrdia, že láska sa získava bohatstvom, že tvoja hodnota sa meria množstvom majetku alebo okázalosťou, ktorú dokážeš ukázať. Spravodlivosť ti pripomína, že tvoja hodnota je definovaná Božou láskou, nie svetovým chápaním úspechu. Tvoje nohy majú byť obuté pripravenosťou evanjelia pokoja. Predstav si, že kráčaš životom s istotou, ktorá pramení z poznania, že Božia láska naplňa každý tvoj krok. Jeho pokoj ťa ustáli, keď sa ťa svet snaží zviesť do nepokojného hromadenia bohatstva alebo do naháňania sa za luxusom. Pokoj evanjelia ti dáva silu kráčať vpred, smelo šíriac posolstvo Božej lásky, aj keď sa nepriateľ snaží zlomiť tvoju odvahu. Potom prichádza štít viery. Ten dokáže uhasiť všetky ohnivé šípy zlého. Tie šípy prichádzajú v mnohých podobách. Strach o tvoje financie, závisť voči bohatstvu iných alebo skľúčenosť, keď sa ti zdá, že luxus života je mimo tvoj dosah. Ale viera, hlboká, neochvejná dôvera v Boha, odráža tieto útoky. Viera šepká: Boh je dosť. Jeho láska poskytuje to, čo si peniazmi nemožno kúpiť. Prilba spásy chráni tvoju myseľ. Stráži tvoje myšlienky pred lžami nepriateľa. Keď prídu pochybnosti, keď sa pýtaš na svoju hodnotu alebo budúcnosť, spomeň si. Tvoja spása je zabezpečená v Bohu. On zaplatil cenu. Nie pominuteľným bohatstvom alebo prechodným luxusom, ale krvou svojho syna. Niet pokladu na zemi, ktorý by sa vyrovnal nesmiernemu daru večného života. A napokon ti je daný meč ducha, Božie slovo. Toto nie je len obranná zbraň. Je to tvoja ofenzíva. Písmom odolávaš každému klamu, každej pokušeniu. Keď Satan pokúšal Ježiša na púšti, Ježiš neodpovedal ľudskou múdrosťou, ale napísaným slovom Božím. Aj ty môžeš držať tento meč s mocou, presekávajúc klamstvá, ktoré ťa denne obklopujú. Ale nosenie tejto výzbroje nie je jednorazová udalosť. Je to každodenná disciplína. Vedomé rozhodnutie každé ráno obliecť si Božiu ochranu. Vyžaduje si bdelosť, pretože nepriateľ je prefíkaný a neúnavný. Využije každú zraniteľnosť, najmä tam, kde túžime po bohatstve alebo luxuse, viac než po Božom povolaní. A predsa Božia výzbroj je vždy dostupná, vždy dostatočná a vždy účinná. Zamysli sa nad vlastným životom. Zažil si niekedy chvíle, keď ťa strach z financií úplne ochromil? Alebo obdobia, keď ťa túžba po luxuse odklonila od toho, na čom naozaj záleží? To sú práve tie chvíle, keď potrebuješ mať na sebe celú výzbroj Božiu. Keď ju nosíš denne, vyhlasuješ, že dôveruješ Božiemu zaopatreniu viac než prázdnym sľubom bohatstva, že si ceníš jeho lásku
nad pominuteľnú príťažlivosť bohatstva a že si pripravený pevne stáť v tomto duchovnom boji. Ak si dnes našiel silu a povzbudenie v tejto pravde, pozývam ťa, ukáž svoj záväzok. Daj tomuto videu, páči sa mi. Týmto gestom nielen podporíš toto posolstvo, ale zároveň robíš osobné vyhlásenie. Rozhoduješ sa nosiť celú výzbroj Božiu, stáť pevne proti pokušeniu a kráčať odvážne v jeho láske a pravde každý deň. Jemné taktiky nepriateľa. Zatiaľ, čo si mnohí predstavujú sily zlá ako odvážne a očividné, pravda je omnoho nebezpečnejšia. Nepriateľ zriedka kedy prichádza s rohami a ohňom, kričiac svoje úmysly. Radšej sa drží tieňou, nenápadne sa vkráda do kútov nášho života, maskujúc svoje taktiky pod vrstvami šarmu a falošných sľubov. Jeho klamy sú vyleštené, uhladené a často veľmi lákavé, presne pre naše najhlbšie túžby. Práve cez tieto jemnosti získava víťazstvo nad nespočetnými dušami, ktoré si ani neuvedomili, že boli napadnuté. Satanové metódy sa nezmenili od počiatku času. V záhrade Eden sa neukázal ako hrozivý nepriateľ. Prišiel ako had, stvorenie krásy, ktoré dokonale splynulo s prostredím. Jeho slová neboli otvorené nepriateľské voči Bohu. Boli vytvorené tak, aby zasiali pochybnosť. Či naozaj Boh povedal? Genesis 3:1. Jednoduchá otázka. A predsa smrteľná. A týmto zaviedol prvých rodičov ľudstva ďaleko od Božej dokonalej lásky, preč od večných pokladov poslušnosti, do bolestivého prenasledovania pominuteľných pôžitkov. Tento vzorec pokračuje aj dnes. Je sofistikovanejší, no rovnako smrteľný. Nepriateľ oblieká svoje pasce do šiat luxusu, ambícií a úspechu. Presviedča mnohých, že neúprosná túžba po peniazoch nie je len priateľná, ale aj obdivuhodná. Vytvára príbehy, ktoré tvrdia, že bohatstvo znamená bezpečnosť a luxus znamená naplnenie. Avšak Biblia varuje v 1. Timoteovi 6:10. Láska k peniazom je koreňom všetkého zlého. Všimnite si, že to nie sú samotné peniaze, ktoré sú nepriateľom, ale láska k ním, obsesia, nenásytná túžba po bohatstve, ktorá nás oslepuje voči skutočnému bohatstvu, ktoré nachádzame v Bohu. Zvážte, ako spoločnosť zbožňuje úspech. Záplava životných štýlov pred nami ponúka nevídané bohatstvo. Od rozľahlých sídel po luxusné autá a prepichové dovolenky. Zdá sa to byť krásne, takmer božské, ale pod povrchom často nachádzame prázdnotu, osamelosť a nepokoj, ktorý nejaké množstvo peňazí nemôže umlčať. Božie slovo hovorí jasne v prísloviach 23:4 a 5. Nedriaždite sa, aby ste sa obohatili. Nezáviste na svojej vlastnej múdrosti. Iba sa pozrite na bohatstvo a je preč. Veď určite vyletí ako orol na nebesá. Satan sa teší z týchto chvíľ ľudskej slabosti. Neprichádza silou, ale trpezlivo čaká na srdcia pohltené túžbou po luxuse, aby otvorili dvere. Rozumie tomu, že myseľ zameranú na bohatstvo je príliš rozptýlenú na to, aby počula tichý jemný hlas Boha, ktorý ich volá späť k láske, viere a večnému účelu. Vie, že keď si ľudia definujú svoju hodnotu podľa materiálnych vecí, odvádzajú sa od pravého bohatstva neba. Pozri sa okolo seba a uvidíš túto taktiku všade. Reklama sľubuje šťastie zabalené v luxusnom obale. Sociálne médiá oslavujú bohatstvo, podnecujú závisť a nespokojnosť. Aj v tichých momentoch nepriateľ šepká lži. Keby si mal viac peňazí, bol by si rešpektovaný. Keby si mohol žiť v luxuse, konečne by ťa mali radi. Ale to sú prázdne sľuby. Pravda je, že Boh ti už ponúka lásku bez ceny, účel nad bohatstvom a večné poklady, ktoré ďaleko prevyšujú čokoľvek, čo ti môže ponúknuť tento svet. Pamätaj na príbeh bohatého mladého muža v Matúšovi 19, 16 a 22. Prišiel za Ježišom a pýtal sa, čo musí urobiť, aby získal večný život. Hoci mal veľké bohatstvo, chýbala mu jedna vec, ktorá bola najdôležitejšia. Srdce odovzdané Bohu.
Ježiš mu láskyplne povedal, aby predal svoje majetky a nasledoval ho. Ale mladý muž odišiel smutný, pretože jeho srdce bolo príliš spojené s jeho bohatstvom. Jeho príbeh je mrazivou pripomienkou toho, ako nepriateľ používa aj legitímne požehnania, aby nám uväznil dušu, ak ich postavíme nad Boha. Tieto taktiky nie sú obmedzené iba na bohatých. Aj tí, ktorí bojujú o finančné prežitie, môžu padnúť do pasce nepriateľa, veriac, že peniaze sú ich konečnou spásou. Ale Boh nás volá k vyššej pravde. Pripomína nám v Matúšovi 6:33. Hľadajte najprv jeho kráľovstvo a jeho spravodlivosť a všetko ostatné vám bude pridané. Keď postavíme Boha na prvé miesto, keď ceníme jeho lásku nad všetkým ostatným, on poskytne to, čo skutočne potrebujeme, často spôsobmi, ktoré presahujú naše pochopenie. Taktiky nepriateľa sú neúnavné, ale nie neporaziteľné. Povedomie je tvoja prvá línia obrany. Rozpoznať lži preto, čím naozaj sú. Založ sa denne na pravde Božieho slova. Obklop sa pripomienkami jeho lásky a jeho prísľubov. Modli sa za schopnosť rozoznať lesklý fasád luxusu a vážiť si večné poklady neba viac než dočasnú príťažlivosť bohatstva. Keď tento duchovný boj pokračuje, nikdy nezabudni, že Božia láska je tvoja najväčšia ochrana. Kým nepriateľ zakrýva svoje útoky jemnosťou, Boh ponúka jasnosť. Kým svet prenasleduje peniaze a luxus, Boh ponúka pokoj a účel. Stoj pevne v jeho pravde a nebudeš sa nechať zmiasť podlými plánmi nepriateľa. Dôsledky tvojej voľby, každé rozhodnutie, ktoré urobíme, zanechá stopu. Niektoré sú malé a rýchlo zmiznú. Iné však formujú samotný priebeh našich životov a niektoré siahajú do večnosti. V neviditeľnej duchovnej vojne, ktorá nás obklopuje, nie je žiadna voľba neutrálna. Každá nás buď priblíži k Bohu, alebo nás vzdiali do pasci nepriateľa. Stávky nie sú abstraktné, sú hlboko osobné. Biblia nám jasne ukazuje, čo si vyberieme. Či Boha alebo svetské túžby, to nakoniec určí náš osud. Od Genesis až po zjavenie Pána nám písmo ukazuje, že ľudská história je súhrnom rozhodnutí, jednotlivých, mocných a často nezvratných. Adam a Eva sa rozhodli veriť lži namiesto dôvery v Božie slovo a dôsledky tejto jedinnej voľby zazneli po generáciách. Lotova žena sa obzrela za mestom hriechu so zbožnosťou a v tej chvíli prišla o všetko. Ananiáš a Safíra sa rozhodli klamať, zadržiavajúc to, čo prisľúbili, a ich osud bol okamžitý a konečný. Tieto príbehy nie sú len staroveké rozprávky, sú varovaniami, zrkadlovými odrazmi váhy našich rozhodnutí, ktoré nesú aj teraz. Rímanom 6:23 to hovorí jednoducho: mzda za hriech je smrť, ale Boží dar je večný život v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Mzdy sú to, čo zarábame, sú prirodzeným dôsledkom úsilia. Keď sú naše životy zamerané na seba, na túžbu po bohatstve a luxuse, keď sa peniaze stanú našim pánom a Božia láska je odsunutá na druhú koľaj, zarábame niečo, čo nechceme, oddelenie od jediného zdroja života, pokoja a radosti. Svet ti povie inak. Ospevuje úspech meraný tým, koľko zarobíš, čo nosíš a ako honosne vyzerá tvoj životný štýl. Ale Boh nemeria úspech v eurách, hľadí na srdce. Chudobný človek s vierou môže byť bohatší v očiach neba ako miliardár, ktorý sa topí v pýche. Bohatý blázon v Evanjeliu podľa Lukáša 12:16 až 21 veril, že zabezpečil svoju budúcnosť. Povedal si: oddychuj, jedz, pite a raduj sa. Ale Boh ho nazval bláznom, lebo ešte tú noc sa jeho život vyžiadal. Jeho peniaze ho nemohli zachrániť, jeho luxus nemohol predĺžiť jeho dých. Voľba, ktorú urobil žiť pre seba, mala večné dôsledky. Ale dôsledky výberu Boha sú rovnako skutočné a oveľa slávnejšie. Výber Boha nie je o získavaní spasenia cez skutky, ale o prijatí jeho lásky a chodí v poslušnosti jeho hlasu. Keď sa rozhodneš postaviť ho nad všetko ostatné, nad bohatstvo, nad pohodlie, nad vlastné plány.
Vyberáš si život. Deuteronomium 13.19 hovorí: Predložil som ti život a smrť, požehnanie a kliatbu. Teraz si vyber život, aby si žil ty a tvoje deti. Táto pozvánka stále platí aj dnes. Tento výber má reálne dôsledky v reálnom svete. Keď sa človek rozhodne pre Boha, jeho vzťahy začnú meniť. Priority sa presúvajú. Peniaze už nie sú idolom, ale nástrojom. Spôsobom slúžiť, dávať, odrážať Boží charakter. Luxus stráca svoj vplyv, pretože spokojnosť nahrádza potrebu ohurovať. Pokoje vstupuje tam, kde kedysi vládol úzkosť. Boh sľubuje, že neustále bude s tebou a poskytne ti presne to, čo potrebuješ, keď to potrebuješ. Na druhej strane, ignorovanie Božieho hlasu vedie k dôsledkom, ktoré presahujú materiálne ťažkosti. Srdce, ktoré sa neustále stvrdzuje proti pravde, sa stáva necitlivým voči láske. Život trávený honbou za bohatstvom sa stáva čoraz prázdnejší. Žiadne množstvo peňazí nemôže kúpiť skutočný pokoj. Žiadny luxus nemôže zakryť nepokojnú dušu. Ako varuje príslovia 14:12. Je cesta, ktorá sa zdá správna človeku, ale nakoniec vedie k smrti. Nesprávna voľba sa môže zdať správna v danom momente, ale vedie ďalej od Boha a hlbšie do tmy. Dôsledky nie sú len večné, sú aj okamžité. Každý malý kompromis, každé ignorovanie presvedčenia, každá tichá chvíľa, keď sa mohla povedať pravda, začína stavať múr medzi dušou a Bohom. A napriek tomu Božia láska je neúnavná. Neopustí nás ľahko, prenasleduje nás, klope, čaká, ale čas nie je neobmedzený. Okno na rozhodnutie neostáva otvorené navždy. Preto nás Božie slovo vyzýva, aby sme sa rozhodli teraz. Nie zajtra, nie keď sa život zjednoduší. Nie až keď zarobíš dosť peňazí alebo získaš dostatočnú bezpečnosť. Dnes je deň rozhodnutia. Dnes je okamih, keď tvoje rozhodnutie znamená najviac. Boh nebude nútiť tvoju ruku. Láska nikdy nenúti, ale volá ťa. Keď pochopíš váhu svojho rozhodnutia, nie zo strachu, ale z úcty, všetko sa zmení. V okamihu, keď sa vzdáš svojich túžob, túžby po bohatstve alebo uznania, ktoré prichádza z luxusu, a postavíš Boha na prvé miesto, vkročíš do slobody. Nie slobody od ťažkostí, ale slobody od otroctva k veciam, ktoré nemôžu uspokojiť. Začneš žiť pre niečo väčšie než seba. Tvoj príbeh sa stane súčasťou božského účelu, zakotveného nie v peniazoch, ale v zmysle. Tvoje rozhodnutie znie v tvojej rodine, v tvojej komunite a v neviditeľnom duchovnom svete. Rozhoduj sa opatrne, pretože dôsledky sú večné. Zdieľanie správy existuje hlboká pravda v povahe svetla. Nikdy nemá byť skryté. Jedna sviečka v tmavej miestnosti zmení všetko. Jej plameň nielen osvetľuje jej bezprostredné okolie, ale slúži aj ako svetlo pre ostatných, ktorí sú stále uväznení v tieni. V tomto duchovnom konflikte, keď raz uvidíš svetlo, keď si uvedomil jemné taktiky nepriateľa a večné bohatstvo, ktoré sa nachádza v Božej láske, si povolaný nielen ho nechať pre seba, ale zdieľať ho odvážne. Biblia jasne hovorí o tejto zodpovednosti v Matúšovi 5:14 až 16. Ježiš vyhlasuje: Vy ste svetlo sveta. Mesto postavené na hore sa nemôže skryť. Ani nezažnú lampu a nepostavia ju pod nádobu, ale na stojan a dá svetlo všetkým, ktorí sú v dome. Boží plán vždy bol, aby jeho pravda sa šírila nie cez hlučné spektakle, ale cez každodenných veriacich, ktorí nesú jeho posolstvo do obyčajných chvíľ života. Zdieľanie posolstva nie je o veľkých pódiách alebo impozantných prejavoch. Začína to životom transformovaným Božou láskou. Keď ostatní vidia, že si vyberáš spokojnosť namiesto nekonečného honu za peniazmi, hodnotíš večné bohatstvo pred pominuteľným luxusom a kráčaš v pokoji napriek chaosu sveta. Všimnú si to. Tvoj život sa stáva svedectvom hlasnejším než akékoľvek slová. Týmto spôsobom aj najjednoduchší rozhovor, láskavý skutok alebo slovo povzbudenia sa stáva mocnou kázňou. Zváž ranú cirkev. Títo boli obyčajní ľudia. Rybári, výberači daní,
matky a obchodníci. Nemali obrovské bohatstva ani spoločenský luxus. Mnohí nemali ani veľa peňazí na svojom účte a predsa boli bohatí vo viere a naplnení Božou láskou. Poháňaní touto láskou neúnavne zdieľali evanjelium, často za veľkú osobnú cenu. Skutky apoštolov 4.20 dokonale zachytávajú ich ducha. A čo sa týka nás, nemôžeme prestať hovoriť o tom, čo sme videli a počuli. Ich odvážnosť zmenila svet. Dnes svet nevyhnutne potrebuje rovnakú odvážnosť. Ľudia okolo teba, možno aj vo tvojej vlastnej rodine alebo komunite, sú uväznení v jemných lžiach nepriateľa. Honba za bohatstvom ich presvieča, že peniaze im prinesú pokoj. Honba za luxusom ich presvieča, že naplní prázdnotu v ich vnútri. Ale ty vieš pravdu. Uvedomil si, že pravá láska a pravé bohatstvo prichádzajú len od Boha. A teraz máš príležitosť stať sa poslom tejto život zmenšujúcej pravdy. Zdieľanie posolstva nevyžaduje dokonalosť. Nemusíš mať všetky odpovede ani život bez ťažkostí. V skutočnosti je to často cez tvoje ťažkosti, že Božie svetlo žiari najjasnejšie. Keď hovoríš úprimne o tom, ako ťa Boh viedol cez strach z financií, cez chvíle závisti alebo cez pokušenie merať svoju hodnotu luxusom, hlboko sa spojíš s tými, ktorí čelili rovnakým bojom. Transparentnosť je mocný nástroj v duchovnej vojne. Možno sa pýtaš, či moje malé úsilie urobí rozdiel. Odpoveď je rozhodujúca. Áno. Boh násobí aj ten najmenší akt poslušnosti. Jednoduché slovo zdieľané v správny okamih môže zasadiť semienka, ktoré vyrastú do večnej úrody. Galatským 6.9 nás povzbudzuje. Nenechajme sa unaviť konaním dobra, lebo v správny čas budeme žať, ak nezavedieme. Každý raz, keď zdieľaš jeho posolstvo, zúčastňuješ sa na božskej misii, ktorá presahuje to, čo tvoje oči vidia. Technológia nám dala bezprecedentné príležitosti šíriť Božiu lásku. Jedným kliknutím môžeš zdieľať posolstvo nádeje niekomu na druhej strane sveta. Predstav si dopad toho jednoduchého činu. Niekto, kto zápasí s váhou honby za peniazmi. Niekto, kto je unavený z prázdnej honby za luxusom, môže nájsť pokoj cez pravdu, ktorú mu odovzdáš. Nikdy neodhadzuj moc zdieľania. A tak, keď premýšľaš o bojoch, o brnení, ktoré teraz nosíš, a o voľbe, ktorú si urobil postaviť sa pod Božím príkazom, urob ďalší krok. Nezatajuj túto pravdu. Nechaj ju žiariť jasne. Zdieľaj toto posolstvo s tými okolo teba, priateľmi, rodinou, dokonca cudzími, ktorí sa k nemu môžu dostať. Staň sa nádobou, cez ktorú Božia láska prúdi do životov iných. Ak toto posolstvo v tebe vzbudilo niečo v tvojom srdci, ak veríš, že nesie moc otvoriť oči a prebudiť duše, povzbudzujem ťa, aby si tento video hneď zdieľal. Pošli ho niekomu, na kom ti záleží. Zverejni ho tam, kde ho môžu vidieť iní, alebo ho diskutuj v nasledujúcom rozhovore. Nech tvoje svetlo žiari a spolu môžeme vytlačiť tmu, jedno srdce za druhým. Konečné víťazstvo každým zákrutou a otočkou života. Uprostred neúprosných bojov a tichých zápasov prichádza okamih, keď už nie je pochybnosť o výsledku vojny. Víťazstvo, aj keď sa môže zdať vzdialené počas boja, už bolo zabezpečené. Nie ľudskou silou, nie bohatstvom, nie luxusom alebo nahromadením peňazí, ale nezmennou silou samotného Boha. Toto je istota, ktorá mení spôsob, akým žijeme, akým bojujeme a akým vytrváme až do samotného konca. Biblia nás nenecháva hádať sa o závere tohto kozmického konfliktu. Zjavenie 19, 11 až 16 maľuje ohromujúci obraz Krista verného a pravdivého, ktorý vedie armády neba. Nie je to vzdialený pozorovateľ, ale aktívny bojovník, ktorý je úplne investovaný do výsledku tohto veľkého duchovného boja. Jeho víťazstvo nie je čiastočné, je úplné. Jeho vláda nie je dočasná, je večná. A pre tých, ktorí si vybrali jeho stranu, ktorí zostali verní napriek lákaniu bohatstva, rozptýleniam luxusu a zvodným prísľubom ľahkých peňazí, toto víťazstvo je zdieľané.
Ale krása Božieho triumfu nespočíva len v konečnej porážke zla, ale aj v hlbokej obnove lásky, ktorá je v centre vesmíru. Láska, čistá a bezpodmienečná, bola vždy Božím zbraňou a jeho korunou. Od momentu, keď hriech vstúpil do sveta, Božia láska prenasledovala ľudstvo neúprosnou milosťou. Je to táto láska, ktorá priviedla Krista z luxusu neba do chudoby zeme. Je to táto láska, ktorá ho viedla na kríž, aby zaplatil dlh, ktorý žiadna suma peňazí nemohla splatiť, aby získal víťazstvo, ktoré žiadne pozemské bohatstvo nemohlo zabezpečiť. Naopak, zváž, ako prázdne sú prísľuby sveta. Luxus, ktorý kedysi očaril, vybledne s časom. Peniaze, ktoré sa zdali také dôležité, môžu zmiznúť v okamihu, stratené v ekonomickom kolapse, korupcii alebo nevyhnutnom plynutí času. Bohatstvo, za ktorým sa toľko vyčerpávame, často prináša len prchavú spokojnosť, zanechávajúc za sebou prázdnotu a ľútosť. Kazateľ 5.10 hovorí túto znepokojujúcu pravdu. Kto miluje peniaze, nikdy nemá dosť. Kto miluje bohatstvo, nikdy nie je spokojný so svojím príjmom. Toto je tiež márnosť. A predsa Boh ponúka niečo, čo svet nemôže napodobniť. Ponúka večné bohatstvo, ktoré sa nemeria v zlate alebo luxuse, ale v trvalom bohatstve pokoja, radosti a účelu. Jeho víťazstvo zabezpečuje dedičstvo pre jeho ľud, ktoré nikdy nezahynie, nezničí sa ani nevybledne. 1. Petra 1.4. Toto je poklad, ktorý nemôžu zničiť moly, ktorý nemôžu ukradnúť zlodeji a ktorý čas nemôže erodovať. Predstav si, že stojíš na prahu večnosti. Po tom, čo si bojoval dobrý boj viery, nebol si ovplyvnený trblietavými rozptýleniami bohatstva, ale bol si zakotvený v Božej láske. Predstav si, že počuješ slová Spasiteľa: Dobre, verný a dobrý služobník. Žiadna suma peňazí nemôže kúpiť takýto okamih. Žiadny luxus na zemi sa nemôže porovnávať s objatím Stvoriteľa, ktorý ťa víta do večného pokoja. Ale toto víťazstvo nie je len o budúcnosti. Aj teraz, keď žiješ každý deň v tomto svete, môžeš ochutnať ovocie víťazstva. Každý raz, keď si vyberieš lásku namiesto sebeckosti, každý raz, keď uprednostníš Boha pred peniazmi, každý raz, keď odoláš pokušeniu luxusu v prospech večných hodnôt, zažívaš predchuť konečného triumfu. Tieto každodenné víťazstvá sa nahromadzujú, posilňujú tvoju vieru a osvetľujú tvoje svedectvo pre ostatných, aby ho videli. Konečné víťazstvo prináša aj spravodlivosť, dlho očakávané vyrovnanie za klamstvá a bolesť spôsobené nepriateľom. Zjavenie 20.10 nás uisťuje, že diabol, ktorý ich zviedol, bol hodený do jazera horiaceho sírov. Zlo nebude pretrvávať večne. Falošné prísľuby, lži, že bohatstvo môže nahradiť Boha, alebo že luxus môže naplniť najhlbšie túžby duše, budú navždy umlčané. A tak, keď sa veľká naratíva tohto duchovného konfliktu blíži ku svojmu vrcholu, existuje hlboká nádej. Nie krehká nádej, postavená na nestabilných majetkoch alebo kolísajúcich okolnostiach, ale pevná nádej zakotvená v nezrútených Božích prísľuboch. Jeho víťazstvo je naše víťazstvo, jeho triumf je dedičstvom všetkých, ktorí zostanú verní, ktorí si cenia jeho lásku nad peniaze, ktorí hľadajú jeho prítomnosť nad luxus a ktorí stoja neochvejne v pravde jeho slova. Aj keď boje stále pokračujú okolo teba, nech táto pravda naplní tvoje srdce odvahou. Vojna má koniec a tento koniec je už napísaný rukou samotného Boha. Víťazstvo patrí jemu a cez neho aj tebe. Stoj pevne, drž sa lásky, nechaj ísť falošnú bezpečnosť bohatstva a peňazí, príjmi večné bohatstvo, ktoré Boh zadarmo ponúka. A vec s istotou, že konečné víťazstvo už je tvoje. Teraz, keď si prešiel touto mocnou cestou, pravda je jasná pred tvojimi očami. Boj je skutočný a stávky sú večné. Ale za nebezpečenstvami, za pascami peňazí, za pominuteľným čarom bohatstva a prázdnymi prísľubmi luxusu stojí nezbúraná pravda. Božia láska ťa volá na vyššiu cestu. Život, ktorý nie je spútaný honbou za materiálnym bohatstvom, ale oslobodený bohatstvom neba.
Život zakotvený nie v tom, čo mizne, ale v tom, čo trvá navždy. Dnes si videl, ako každá voľba má význam. Vidíš, aké jemné môžu byť taktiky nepriateľa, ako ľahko sa môže srdce odchýliť, keď je rozptýlené trblietaním luxusu alebo neúprosným hladom po peniazoch. Ale tiež si videl niečo oveľa väčšie. Istotu, že Boh ťa nielen vybavil pre tento konflikt, ale už zabezpečil víťazstvo. Pozýva ťa do svojej ochrany, svojho účelu a svojej večnej, sľubnej nádeje. Zastav sa a hlboko premýšľaj na moment. Aké zmeny urobíš od dnešného dňa? Ako budeš žiť inak, keď teraz rozumieš váhe každej rozhodujúcej voľby v tomto duchovnom konflikte? Budeš aj naďalej merať svoju hodnotu podľa svetových štandardov bohatstva a úspechu, alebo príjmeš nezbúranú hodnotu, ktorá prichádza len z Božej lásky? A tu je otázka, ktorá si zaslúži tvoju úprimnú odpoveď. Ak by si stál pred Bohom práve teraz, mohol by si s istotou povedať, že si plne a úplne vybral jeho stranu. Ak je tu aj malá váhanie, nech dnešok bude dňom, keď sa rozhodneš celým srdcom. Povzbudzujem ťa, nenechaj tento moment uniknúť. Prihlás sa k odberu tohto kanála a aktivuj upozornenia, aby ti nikdy neunikli tieto životmenicí pravdy, zakotvené hlboko v Božom slove. Je tu ešte toľko, čo treba preskúmať. A každá informácia posilní tvoju silu stáť pevne v tomto konflikte. A predtým, než pôjdeš, pozývam ťa, aby si pozrel video, ktoré sa objaví práve teraz na tvojej obrazovke. Ponorí sa ešte hlbšie do tém, ktoré sme preskúmali, a bude ťa viesť ďalšie pochopenie toho, ako stáť víťazne v každodenných bojoch. Ak toto posolstvo zasiahlo tvoje srdce, ak veríš, že môže otvoriť oči niekomu, na kom ti záleží, zdieľaj tento video. Môžeš byť svetlom, ktoré vedie niekoho iného von z tmy. Toto je tvoj okamih. Vezmi to, čo si sa dnes naučil. Nechaj to formovať tvoje voľby, tvoje myslenie, tvoju budúcnosť. Kráčaj vpred nie zo strachu, ale v dôvere a nádeji, ktorá pochádza z Božieho večného víťazstva. Si súčasťou tejto príbehu teraz. Rozhodni sa žiť ho úplne.